Dobrý deň, večer alebo ráno. V minulom videu sme si povedali, že investovanie začína rozhodnutím. Dnes to posunieme ďalej. Pozrieme sa na 3 konkrétne veličiny, ktoré ovplyvňujú každé investičné rozhodnutie. A ukážeme si to nielen na teórii, ale aj na situáciách, ktoré pravdepodobne zažil už každý z nás. Pozrieme sa na investičný trojuholník. Predstavte si, že chcete investovať. Možno stovku mesačne, možno viac. A prídu na rad dôležité otázky. Koľko môže na tom zarobiť? O koľko peňazí môžem prísť? A ako rýchlo sa dostanem k tým peniazom, ak ich budem potrebovať? Tieto 3 otázky zodpovedajú 3 veličinám. Výnos, koľko môžem zarobiť? Riziko, ako veľa môže hodnota kolísať? A likvidita, ako rýchlo sa viem k peniazom dostať. Tieto 3 veličiny sú navzájom prepojené. Ale platí jedno zásadné pravidlo. Nie je možné maximalizovať všetky 3 naraz. Vždy platíte niečo za niečo. Ukážeme si to na 3 príkladoch. Sporiaci účet, akciový fond a nejaká konzervatívnejšia investícia, napríklad dlhopisy. Vítajte. Máte 30 rokov, pracujete a každý mesiac vám vyjde na zvyš 200 eur. Vy ich ale nechcete nechať ležať doma, tak ich vložíte na sporiaci účet. Čo dostanete? Máte tam nízke riziko, je tam vysoká likvidita, teda k peniazom sa dostanete prakticky hneď, ale je tam nízky výnos okolo 1%. Znie to dobre, ale pozrieme sa na čísla. Za 10 rokov tam nakladáte 23 800 eur. A aký bude váš výnos? 1200 eur. Porovnajme si to ale s nejakým investičným produktom na rovnakú dobu s priemerným zhodnotením 6% ročne. Tu bude váš výnos 8600 eur. Aký je tu rozdiel? 7400 eur. A za čo? Za rovnaký vzor správania, za rovnaké mesačné sumy. Jediný rozdiel je v tom, kde tie peniaze vložíte. Sporiaci účet nie je zlý. Viete si tam odkladať napríklad finančnú rezervu. Prečo? Pretože má nízke riziko a vysokú likviditu. Ale na ako dlhodobé sporenie to samozrejme nestačí. A čo na dlhodobý horizont? Predstavte si, že máte čisto akciové portfólio s výnosom 8% ročne. Čo dostanete? V tomto prípade už máme vyšší výnos. K peniazom sa dostanete relatívne rýchlo. Ale problém je s rizikom. Znamená to, že akciové portfólio je zlé? Nie. Len treba chápať, čo kupujeme. Ako by vyzeral váš výnos, keby investujete 200 eur mesačne po dobu 30 rokov? Za tento čas by ste tam navkladali 72 000 eur. A váš výnos? Okolo 230 000. Takže, prečo je vhodné na dlhodobé investovanie akciové portfólio? Pretože máte vyšší výnos a k peniazom sa dostanete pomerne jednoducho. A teraz sa pozrieme na konzervatívnejšiu investíciu, ako sú napríklad nehnuteľnosti alebo dlhopisy. Čo dostanete? Výnos pri dlhopisoch je na úrovni 3 až 5% ročne. Pri nehnuteľnostiach sa pre výhodnú investíciu odporúča minimálne 4,5% zisk ročne. Riziko je menšie ako pri akciách, ale s likviditou môže byť problém. Pretože keď chcete predať byt, pozemok alebo dom, môže to trvať mesiace alebo až roky. A niektoré vybrané dlhopisy majú dlhšiu viazanosť. Pozreli sme sa na 3 rôzne prípady. Každý z týchto produktov je objektívne dobrý, ale subjektívne môže byť zlý. Preto je dôležité, aby ste si predtým, než začnete investovať, položili nasledujúce otázky. Na ako dlho investujem? Budem tie peniaze počas investície potrebovať? Ako budem reagovať, ak hodnota klesne o 20%? Aký výnos realisticky očakávam? A čo som za to ochotný zaplatiť? Likviditu, výnos alebo riziko? Ak na tieto otázky neviem odpovedať, nie sme pripravení na investície. Na začiatok si musíme ujasniť, čo chceme a až potom si vybrať konkrétny produkt. Či to bude jeden produkt, napríklad akciové portfólio, alebo či to bude kombinácia viacerých produktov. Investičný trojuholník nám ukazuje, že každá investícia má 3 dimenzie a ide vždy o ich kompromis. V ďalšom videu sa pozrieme na čas, pretože čas je pravdepodobne ten najdôležitejší faktor v investíciách. Okrem toho sa hlbšie pozrieme aj na riziko, pretože ono to nie je iba kolísanie na grafe, ale je to oveľa širší pojem. A chcete vedieť o investovaní viac? Sledujte ma, teším sa na vás v ďalšom videu.